Čuste ľudia, tu je teda v lese 06 a sme na serveri Game Team a ideme si zahrať parkour a budete vidieť tie faily. Toto sa tu dobre šmíka. Ideme napríklad džunglu. Tak toto je tá ťažká džungla, ja som chcel tu bážiť, no to je ľahká. Tak. Sakra. No tak. Teraz sem. Všetci padajú už len tu. A to prejdem aspoň. No nehovorím, že zase úplne všetci. Tak. No poď, 3, 2, 1, teraz. Tak. Skoč dolu, ja viem. Dobre. Ale sa to dobrý server. Niekedy ma serú tieto blbosti, takže ideme na jungle. More. Ideme more. Ty more, poď sem. Nie je to bug. Toto vie každý, že sem. Aj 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 toto vie každý, že sem. Uznávam tento server. Aj som bol hlasovať za neho. Dobre, takže teraz to spravíme trošku lepšie. Pôjdeme pomalšie. Tak. Čo to? Sakra, už nemôžeme dať to. Tu sme boli aj predtým. OK, a teraz ideme tiež paláve. OK, takže zahráme si Dali a to už dohráme. Vyberte si do komentáru, aký parkour dáme na ďalší diel. To vy vyberte, mne je to jedno. Mne to je jedno, jakú dám mapku, len vy musíte povedať ešte do komentárov a ja to splním. Ktorej bude najviac, tak tu dám. Možno ju dám celú. Dobre, takže toto poznáme všetci. To prebugovanie. To poznáme všetci, že sem skočiť, potom Tak. Ak to nedáme, tak to bude všetko. Jop. Hopa, lop. Tak. Sakra. Dobre, tak už ma to sere, takže ideme posledný krát. A vážne posledný. Až teraz. Vážne posledný. Tak. Až teraz vážne posledný. Prosím. Ideme skúsiť toto. Napríklad
čo znamená tento skin. OK, posledný krát, ináč... OK. Už ma to nasralo. Ale napíšte aj tak do komentárov. Tu splním úplne celú. Tak. Tak. No poď. Jo! Checkpoint. Yes. Yes. Jen to skoč kľudne. What? Aha. Mám skočiť na rebrík. Čože? Čo? Aha, nie je to bug, vážne. Uf. To sa nedá, kámo. What the? No. Toto je tvoja Minecraft cesta. Dobre, toto je koniec tohto videa. Lúči sa s vami Enter 06 a čau.